Som v Novej Vsi nad Žitavou v štvorizbovom byte a týmto vás pozývam na jeho prehliadku. Hneď na úvod je tu najdôležitejšia časť toaleta, ktorá má samostatné umývadlo. Keď prechádzame ďalej do bytu, je tu kuchyňa. Kuchynský kút je v tvare L, takto otočený. Relatívne veľká kuchynská linka a veľká kuchyňa. Prechádzame do prvej izby. Tu si viem predstaviť, že tu môžete mať jedáleň alebo obývačku. Je to len na vás. Hneď vedľa je ďalšia miestnosť, ktorá by teoreticky mohla byť ako obývačka, lebo je tu výstup aj na balkón. A pozrieme von z balkóna. K bytu patrí aj táto hnedá garáž, ktorá je tu v ponuke a takisto časť pozemku, na ktorom stojí. Takže to bola druhá izba. Prejdeme do ďalšej izby, ktorá je spálňa. Je tu stavaná skriňa. Byt má orientáciu na dve svetové strany, takže viete ho využiť, viete ho prevetrať. Tu je kúpeľka. Kotol bol menený zhruba pred minulým rokom, takže je v podstate nový, funkčný. A ďalšia izba, ktorá môže byť ako detská izba. Izby sú relatívne priestranné, celý byt má zhruba 82 m2. Patrí k nemu ešte pivnica, respektíve dve pivnice, jedna veľká a jedna menšia. Pivnica má dokonca elektriku a vodu, elektriku 380 V zásuvku. Ďalej k bytu patrí už spomínaná garáž a ešte taká oplotená záhradka, ktorú viete využívať na sedenie, na altánok, prípadne ak máte psíka, viete tam chovať psíka. A že toto je byt v Novej Vsi nad Žitavou, 4 izby, 82 m2, vo veľmi dobrom stave, v dobrej lokalite nedaleko Vrabov a zhruba 15 minút od Nitry a od Zlatých Moraviec. Príďte sa naň pozrieť, rád vám ho určite ukážem.